Takže dnešná info bude rýchle, veľmi rýchle. Tak, a teraz trošku zrozumiteľnejšie. Ak by ste vy mali narodeniny, alebo niekto váš blízky, tak mi kľudne napíšte do komentárov. Prosím, ja by som chcel. Teraz vám vyjadrím, čo by ste tým vyjadrili vy. Budem natáčať music videa na pranie. Stačí mi napísať, že by ste chceli pri nejakého kamaráta alebo pre vás bude mať sviatok, ja mu spravím video na tému Happy Birthday. Bude to čisto nie pre ňoho video a bude to také želanie aj odo mňa. Od vás pre ňoho. Že ste boli takí dobrí a že ste ešte k tomu požiadali druhú youtuberku, len aby ste mu spravili radosť. To mi prišlo také milé a prišlo mi to ako aj dobrý nápad. Dúfam, že sa mi ozvete a že keď nebudete sa hádam hanbiť prezradiť, že vaša kamarátka alebo vy budete mať koľko rokov. Mňa ani nezaujímajú roky. Podstatné je pre mňa urobiť vašemu kamarátovi alebo vám radosť. Či už sú to narodeniny, meniny alebo aj 50-ročné narodeniny. Ide mi len o to, aby som vám spravila radosť. No a možno by som na týchto videách získala aj lepší zisk lajkov a menej dislajkov. Dúfam, že sa vám môj dnešný nápad páčil. Určite mi napíšte do komentárov a ahoj!